Tak hra si myslím, že nebola až taká katastrofálna. Katastrofálne bolo premiánenie čistých šancí, kedy v prvom polčase sme zahodili asi 5 breakov za stavu 10-7. Tam sme to mali zlomiť a malo byť po zápase. Brankárky takisto nemali svoj deň. Vlastne asi len Mary Rebičová s Nikolou Habankovou a Vládka Bajčiová si myslím, že splnili tie také ciele a úlohy, ktoré sme si dali na tento zápas. Škoda. Majú Holešova, dnes ju tam nebolo veľmi vidieť. Nikola Trunková zahodila strašne veľa šancí. Tania Trubová je vidno, že to je ešte v stave, kedy sa spoznáva s Hazanou po tej pauze. No a čo sa týka obsadených 26 gólov, by som to prirovnal k Jager Štiesky náhoda, lebo minimálne 15 bolo z odbloku naspäť a toto u mňa není Hazana.